mojich rodičov zobrali preč. Tu v Bratislave žila jedna rodina a mňa tam zobrali, akože tam som bola ukrytá. Ja som nesmela von na ulicu, ja som sa nesmela k oknu postaviť. A ja som celý čas, čo som tam bola, len plakala. Stála za záclonou, neviem prečo práve za záclonou a plakala. Volám sa Lídia Pivovarčiová, rodená Steinerová. Narodila som sa 2. apríla 1933 v Bratislave v rodine majiteľa antikvariátu Steiner Jozefa Steinera. Antikvariát a náš byt sídlili na Ventúrskej ulici. Oni začali s požičiavaním kníh. Oni vlastne zriadili v Bratislave prvú takú knižnicu takú na požičiavanie kníh. A z tej knižnice sa potom v 1846 asi približne založil ten antikvariát Steiner, ktorý vlastne v podstate existuje aj za rôznych podmienok fašistického Slovenska, ale vždy antikvariát žil. Ja som síce bola malé dievčatko, moja mama sedela v pokladni, bola, musím to povedať, lebo je to pravda, bola jedna z mimoriadne krásnych žien, známa v Bratislave ako krasavica, a že vždy mala okolo seba kopec obdivovateľov. A ona sedela v pokladni antikvariátu a pracovala teda tam. A môj otec so svojím bratom vlastne riadili a teda boli v tom antikvariáte od rana do večera. Až do 39. alebo 40. roku, keď vznikla arizácia a obchod arizoval Ludo Ondrejo, spisovateľ. Ja si ho veľmi dobre pamätám, toho Luda Ondrejova, nie len tým, že som ho vydala v obchode ešte, ale aj v 42. roku, keď už teda zbierali Židov, aby ich odsunuli do koncentráku, tak prišiel s policajtmi tajnými, teda v kožených kabátoch chodili, to bola ústredie štátnej bezpečnosti, sa to volalo. Prišiel k nám do bytu s tým, že teda zatkne môjho otca. Moji rodičia ale neboli doma, lebo sa dozvedeli nejako, že im hrozí nebezpečie, tak sa ukryli. Ale ja som robila medzi rodičmi a tým miestom, kde boli ukrytí, takú spojku. Malé dievčatko, 9-ročné, nikto nikdy nepozoroval, kde chodí, kade chodí, prečo chodí. Tak ja som chodila z toho miesta, na Suchom Mýte bola taká drogéria, ten dom neexistuje v takom oblúku. Chodila som pre potraviny, alebo chodila som zobrať prádla, proste robila som spojku. No a tak som prišla jedného dňa do nášho bytu na tej Ventúrskej 22 a s tým, že teda zoberiem, čo je treba, a v tom vkročil do bytu Ludo Ondrejov s dvomi tajnými policajtmi. A keďže tam nenašiel nikoho, len mňa, tak sa pýtal, že kde máš rodičov. A ja neviem, ako ma to napadlo, tak som povedala, kde máš otca. A hovorím, môj otec išiel k zubárovi. Ku ktorému? To ja neviem, ja nepoznám zubárov, 9-ročná, nie? A kde máš mamu? Moja mama išla na trh. A kým tento Ludo Ondrejo s tými svojimi kumpármi prechádzali cez ten byt, tak ja som ušla schodami z druhého poschodia dole a utekala som, letela som až... Letela priamo až na Suché Myto. A prišla som do jednej predajne drogérie na tom Suchom Myte, tam, kde boli moji rodičia ukrytí. No a tam sme boli teda 2 alebo 3 dní. Môj otec to nervové potom nevydržal, tak odtiaľ odišiel, vrátil sa domov. Jeden čas pracoval, tedy brali ľudí na rozbijanie kameňov. Stavala sa Račianska ulica a tých väzňov brali, aby teda tie kamene roztlkali a aby teda tá cesta sa tam stávala. No a môj otec chodil úplne hotový domov, lebo on bol malý, útlý človečik, nezvyknutý na fyzickú prácu. Celý život sa venoval teda tej vedeckej práci v podstate, pretože ten antikvariát bol veľmi známy v medzinárodnom meradle. To určite viete, že aj univerzity medzinárodné a
a proste z iných miest a z veľkých miest sa obracali na môjho otca. Takže on veľmi ťažko znášal tú fyzickú prácu a keď prišiel domov úplne hotový, lahol si len a spal. No ale Ľudovi Ondrejovi to nedalo pokoja, nie len to, že napísal list originál, ktorého ja mám aj, že žiada slovenskú vládu, aby odtransportoval Jozefa a Maxa Steinera, lebo on ich už predajní, teda antikvariátu nepotrebuje. No a tak doviedol tam policajta jedného, takého veľmi sympatického mladého človeka, ktorý mal zatýkací rozkaz pre môjho otca. A ten policajt ale povedal, že vašu mamu nezoberiem, ani vás nezoberiem. Ja mám zatýkací rozkaz len na vášho otca. A na to moja mama povedala, ale ja môjho manžela nepustím samého, ja pôjdem s ním. No a bez rozlúčky vlastne ona odišla. Môj otec sa so mnou veľmi lúčil. Môj otec bol hlboko veriaci človek. A vlastne on stál nado mnou a starosvetským spôsobom zdvihnuté ruky ma žehnal. Asi 20 minút, ja už som nevedela, ako mám stať. Tak som ho prosila, že už to stačí, že ďakujem. No oni potom odišli a nejako tuto na Patronke bol zberný tábor, to určite viete z histórie. A cez ten zberný tábor išli do Žiliny a zo Žiliny potom išiel transport rovno do Osvienčimu. V Osvienčime potom už bola selekcia, tam muži zvlášť, ženy zvlášť. No a dozvedela som sa od preživších, otec išiel rovno do plynu a moju mamu niečo povedala, alebo ako to bolo presne, neviem, ju vyťahli z toho apelplacu, kde stáli nastúpení a hodili ju psom. A tam boli vycvičení psi a moju mamu roztrhali, doslova do písmena psi roztrhali. To som sa dozvedela, ale veľmi, veľmi neskoro po vojne, lebo ako dieťa nikto mi to nechcel povedať. Dozvedela sa to vlastne ako prvá moja sesternica Zelma. A ona mi to nepovedala, až raz sa na mňa nahnevala, niečo som jej povedala, lebo neurobila, ako ona chcela. A ona to tak frkla. Ty aj tak nevieš, že tvoju mamu psi roztrhali. Tak som sa ja dozvedela, ako zahynula moja mama. No a pre mňa prišiel potom môj starý otec a zobral ma do Kežmarku. A ja som žila na falošných papieroch, som mala falošný krstný list s menom Hajdová. Ja som tam začala chodiť teda s falošným krstným listom do rímskokatolíckej ľudovej školy, to bola základná škola. V 44. roku cez prázdniny som bola v Bratislave. Do školy, do Kežmarku som sa nemohla vrátiť, pretože vypuklo Slovenské národné povstanie, trate a tunely vyhodili do vzduchu. A začala som tu chodiť na ten falošný krstný list Uršulinkam do kláštora. No a tam som chodila až december, január a potom školy prestali fungovať, lebo boli nálety Američania, bombardovali Bratislavu. No a keďže sa už nedalo, tak školy zavreli, tak som potom nechodila do školy, ale bola som ubytovaná u jednej pani, u jednej vdovy Maďarky, lebo k nej chodili ukrytí Židia sa stravovať na obed. Jej netier doviedla gestapo o 12. na obed, keď tam všetci boli. A to gestapo ich vyzdvihlo, ako keď sa vajíčka vyzbierajú z hniezda. Tak vyzdvihli všetky tých ukrytých ľudí, vrátane mňa. No a zobrali nás do Serede a zo Serede tých ostatných neviem, čo sa s nimi stalo, ale ja som sa dostala potom druhý deň transportom do Terezína. Jedenásťročnú zobrali do Terezína v dobyčom vagóne. To bol plný dobyčí vagón dospelákov. Ja som bola, hádam, jediné také malé dievčatko. Jedno vedro tam bolo, nič iného. Ubytovaní sme boli v jedných kasárniach. Tam boli magdeburské kasárne. Boli
drevené prične poschodové a jedna deka, nič iného. A odtiaľ tí väzni chodili každý deň do práce. Chodili do takého kameňolomu, kde sa dobývala sľuda. No ale ja som mala vtedy 11 rokov, tak mňa nebrali. Ja som tam zostávala úplne sama samočička. No a to sa dozvedela tá moja sesternica, ktorá teda ako si sledovala Bratislavčanov a vytiahla ma z tých kasární a nejako sa podarilo ma strčiť do detského domova. Ten detský domov predtým slúžil ako taký sústreďovací, tá budova, odkiaľ deti viezli potom do Osvienčimu. Ale v tom januári už nešli transporty do Osvienčimu, už Osvienčim pomaly bol aj oslobodený. No a ja som v tom detskom domove sa dostala medzi české deti väzenkyne. A tieto české deti, o tie sa starali české kvalifikované učiteľky zo základných škôl, ktorí tam boli ako väzni. A oni na vlastnú pesť si tam zriadili v jedálni vlastne každý deň školu. Oni vyučovali. A oni nás tam pozbierali a učili. Najmä učili dva predmety, a to bola čeština a matematika. Tak ja češtinu nie, lebo ja som Slovenka. Ale matematiku zlomky učili. A učili tak perfektne, že ja keď som sa po oslobodení vrátila do sekundy, do druhého ročníka, do gymnázia, ja som celý školský rok absolútne z matematiky nič nemusela robiť. Tam už som neplakala, ja som si to odplakala ešte v Bratislave. A potom nejako ja som otupela, potom som tam žila zo dňa na deň. A ináč si len veľmi dobre pamätám, my sme dostávali samozrejme prídel potravín. A to veľmi málo komu som rozprávala, ale teraz vám to poviem. Prídel potravín pozostáva z takéhoto kuštička masla na celý týždeň, z dvoch kávových lyžíc z kryštálového cukru a z takéhoto krajčeka chleba. To bolo ako raňajky aj večera. A na obed bola väčšinou vodová polievka z kvaky uvarená z repy krmnej. A k tomu nič. Ale to nám dali tak niečo teplého. Áno, ešte som zabudla povedať, že boli aj v šupke varené zemiaky. A ten margarín, ten som si tak rozdelila, že na celý týždeň som taký tu džobek. Takú kvapku som si dala na chlebík a to som si rozdelila. V Terezínskej nemocnici pracoval jeden veľmi známy bratislavský lekár a on bol veľmi šikovný človek, mladý. On zorganizoval potajomky, už Rusi boli v Drážďanoch vtedy, ale ešte tábor nebol oslobodený. Zorganizoval potajomky nákladné auto a svojich známych z Bratislavy a tých naložil na nákladné auto a odviezol, alebo pomohol, aby sa odviezli do Prahy. Takže ja som 5. mája bola na Václavskom námestí a vítala Koneva. To je pre mňa nezabudnutelné niečo, že ja som v Prahe zažila koniec druhej svetovej vojny. Tam u Václava spravili tribúnu a odtiaľ vyhlasovali koniec svetovej vojny druhej. A to mi tak utkvelo v pamäti, ja to vidím pred svojim duševným zrakom doteraz, jak oni tam na meste plné ľudí. Tam bol tzv. Repatriačný úrad zriadený. To bol úrad, ktorý sa staral o navrátilcov. A tento lekár to asi niekde vyňúral, bol múdry človek a nás zobral všetkých na ten repatriačný úrad. My sme tam dostali doklad osobný, nejakú legitimáciu a stravné lístky a poukaz na ubytovanie do hotela AXA. To bol ten super elegantný hotel, 5-hviezdičkový. Tam boli biele periny, biele oblečky, vaňa s teplou vodou. No a ja to zvýrazňujem preto, lebo ja v podstate od toho dňa, čo zobrali mojich rodičov, ja som nemala na sebe, až kým som sa nedostala do toho, ani tam ešte nie, až kým som sa nedostala po vojne späť do Kežmarku, čiže to bol rok, som nemala na sebe čisté prádlo, ani nemala sa čím umyť. Ja som sa prvýkrát umýla vlastne v tej AXE, v tom hoteli AXA som sa dostala do vane. Prežil tu jeden bratranec so svojou mamou aj otcom a prežili v našom byte mojich rodičov. Tak ja som sa u nej ohlasila, ale ona nemala záujem. Mnohí prichádzali do domov, kde bývali
A hlavne to bol problém, keď sa vrátili len ženy alebo malé deti. Prišli a povedali, že toto je náš byt. A často z neho odpovedali, ty tu už nebývaš. To znamená, že tí, ktorým to zobrali, alebo ktorým to arizovali, alebo sa tam nejakým spôsobom dostali, nie vždy mali záujem im to vrátiť. Často som od preživších počul, bodaj by si aj ty tam bola skapala. Toto im hovorili, keď sa naspäť vracali. Alebo viete, keď 75% ľudí bolo zavraždených a vracali sa naspäť tí, ktorí zostali, tak tí ľudia, ktorí žili v ich príbytkoch, si povedali, ako je možné, že práve títo sa vrátili a ja im musím vrátiť majetok a tí susedovi sa nevrátili a oni vracať nemusia. Tam boli veľké problémy. Ja celý ten život mám pred sebou. Ja som nezabudla jeden okamih, nezabudla jednu minútu, nezabudla jednu tvár. Nič som nezabudla. Vlastne ja keď si na to pomyslím, tak je to veľmi nepríjemné a veľmi ťažké. A v noci sa mi zvykne snívať, aj predčerom sa mi snívalo tiež, že ma naháňalo gestapo.